Rada by som vás privítala už v poradí na 7. ročníku programu Voľba spotrebiteľov, najlepšia novinka na Slovensku. Krásny večer ešte raz. Jedná sa o marketingový program, do ktorého sa mohli zapojiť novinky a inovované výrobky. Aké sú teda tento rok v programe novinky? Tohtoročnou novinkou je kampaň v časopisoch Bauer Media, ktorá bude mať zásah okolo 400 000 čitateľov a taktiež plánujeme televíznu kampaň. 63% Slovákov potvrdilo, že logo ich motivuje k tomu samotnému nákupu. Tak výskum sme realizovali v apríli tohto roku na online vzorke približne 2000 respondentov. Je to úžasný výsledek, máme z toho velkou radost, velké díky především spotřebitelům za to, že nám fandili a dali ty hlasy, takže jsme nadšení. Novinka, čo sa týka čistiaceho produktu od Balei, od DM Drogerie, tak tá ma prekvapila svojim poňatím, že to nie je taká tá klasika, ako poznáme klasické čistiace produkty pre pleť, ale bolo to niečo inovatívne. Rozhodli sme sa prihlásiť preto, že sme koncom minulého roka uviedli na trh produktovú novinku kozmetické utierky s obsahom balzamu, ktorý je obohatený o výťažky z bambuckého masla. Určite ho využijeme, budeme ho používať na obaloch kozmetických utierok, tak aby presvedčilo ešte viac spotrebiteľov k nákupu. Áno, spotrebitelia na to reagujú, aj z našich prieskumov vieme, že spotrebitelia uvítajú a veľmi sa tešia, potom aj na sociálnych sieťach pozitívne reagujú na našu výhru. My sme úplne rádi, že studentská peči Zlatá edice si našla své spotrebitele. A je to pro nás takové zadosti učení, protože je to důkaz, že naši práci děláme dobře, protože do ní vkládáme naše srdce a právě to čokoládové srdce, které máme všichni moc rádi. Proberme určitě použití loga s naším marketingovým týmem, protože věříme, že logo Volba spotřebitele může mít velký vliv na právě rozhodovací proces našeho spotřebitele, zda čokoládu koupit nebo nekoupit.